Ahojte, ja vás vítam pri ďalšom videu. Minulý týždeň som mala trošku od toho pauzu, lebo som pre vás pripravovala niečo špeciálne, na čo sa veľmi teším, lebo s tým ešte bude nejaká práca. Tak som nestihla natočiť video a teraz už som sa k tomu konečne dostala. No a dnes by som vám rada povedala pár slov k ženstvu a k mužstvu, respektíve k ženskej mužskej energii, ale prečo je v tom svete teraz taký bordel, respektíve ako si sa tie ženy nevedia uchopiť, sú natlačené tam, kde nemajú byť, zase tí muži sú takí nejakí trošku stratení, respektíve toto je téma, ktorú ja mám momentálne vo svojom poli alebo v okolí, veľa žien to rieši, hej, že ten muž je často doma nejaký taký, nie že nepoužiteľný, ale že tá žena, keby všetko na nej ležalo, všetko musí robiť sama proste, aj deti, aj domácnosť, ešte má chodiť do práce, budovať kariéru, vyzerať tip-top fyzicky, neviem čo. A keby to všetko na tie ženy proste padá a nechápu, prečo ten muž tam len leží na tom gauči a nič. Všetka česť mužom, ktorí to už takto nemajú, respektíve aj tí, čo to takto majú, je to v poriadku, vôbec to nie je žiadny hejt. Je to v podstate ako keby, je to chyba aj nás, žien, respektíve tá spoločnosť sa tak nejakým spôsobom nastavila. A ja skúsim vysvetliť teraz trošku, že prečo a čo s tým môžeš ty ako žena robiť, alebo aj keď si muž, čo s tým, ako to môžete doma nastaviť, upratať a prečo vlastne my ženy same bereme tú silu mužom. Že my by sme chceli mať doma muža, ktorý sa o nás bude starať a ktorý bude zodpovedný a dodrží slovo a sľub a neviem čo, ale my same mu berieme tú moc. No a teraz, ako to celé vzniklo a tak nejako to skúsim dať dokopy. Toto je môj pohľad, respektíve zo všetkých vecí, ktoré som počula, naštudovala a tak ďalej, sa mi to takto nejako poskladalo a takto to vnímam, dáva mi to zmysel, ak to tebe nedáva zmysel, tak je to úplne v poriadku, vôbec to nerieš a len si zober z toho, čo ti proste sa hodí. Kedysi, nie až taká dávna minulosť, ale počas vojny veľa mužov odišlo do vojny a buď sa nevrátili, alebo sa vrátili nepoužiteľní, či už fyzicky alebo psychicky. Nie za čomu čudovať, proste boli zdevastovaní z toho, ako to bolo, je to úplne pochopiteľné. Lenže ženy na seba tým pádom prebrali rolu aj otca, aj matky, proste toho, kto ťahal tú domácnosť, vychovával tie deti a veľmi často, ak im chýbal partner v domácnosti, možno tam aj fyzicky bol, ale psychicky nie, tak si robili zo synov svojich partnerov, to znamená, že sa o nich príliš starali, príliš ich opečovávali. Hej, to je takéto kakauko ešte v 40-ke, ako sa z toho robí sranda a podobne. Chýbala tam tá mužská inšpirácia, ako keby ten otec, ktorý je tým vzorom pre toho syna, wow, ten otec, ktorý ide na rúbe to drevo a proste je tam taký ten vodca tej rodiny a ako sa povie, tak to bude. Toto tam jednoducho začalo chýbať. A ženy, napriek tomu, že sme úžasné, tak toto my nedokážeme vytvoriť, lebo proste nie sme muži. A skrz to, že tam toto ako keby chýbalo, tak sa tí muži začali trošku v tých svojich roľach vlastne strácať, pretože aj tí muži, ak sa vrátili z tej vojny, boli trošku stratení a takto sme si to potom vlastne potiahli do toho budúcna. Plus ženy sa začali veľmi emancipovať, respektíve snažiť o to, aby sa vyrovnali mužom. Čo je úplne v poriadku, ja proste som za všetky ženské práva, aby sme samozrejme boli ako keby vyrovnané v zmysle toho, že môžeme šoférovať, chodiť do školy, do práce, neviem kam to, samozrejme, že áno. Len my sa snažíme už ako keby natlačiť tam, kde nám to nie je ani prirodzené. Muži majú prirodzene viacej svalovej hmoty, testosterónu, síly, pretože oni sú na to vyslovene stavaní, na to, aby išli a ulovili toho mamuta. To je ako keby ich poslanie životné. Sú konštantní. Tá mužská energia je oveľa viac konštantná, preto oni dokážu ísť každý jeden deň rovnako na výkon. Sú oveľa viac takí racionálni, že proste výsledky, plány, takto to je, takto to bude, funguje, čo cítim, moc neriešim. A idem podľa toho rácia a jednoducho a majú tak akoby skôr tunelové videnie. To znamená, že kým im to nepovieme, oni to nevedia. Hej, že vlastne žena chce, aby sa muž domyslel a kúpil jej kvety a neviem čo len tak, ale my kým to tým mužom nepovieme, oni to nemajú moc odkiaľ vedieť, im to proste nedojde, lebo oni nie sú tak empatickí ako my ženy. Nie je im to tak prirodzené. Niektorí viac, niektorí menej. Hej? Ale niektorí, keď im to je prirodzené, skôr to videli doma, u toho otca a niečo podobné.
No a my ženy sme zase oveľa viac cyklickejšie, sme intuitívnejšie, sme jemnejšie, sme také ako keby... nie sme tak riadené. Je to viacej také, že keď si predstavíte rieku, tak žena je proste tá voda, ktorá tečie hociako, raz slabšie, silnejšie niečo. A muž je proste to korito. On je ten stabilný, ktorý to drží a žena je proste tá, čo plynie. A takto by to ako keby malo byť. Samozrejme, my ženy máme v sebe aj mužskú a ženskú energiu, muži to isté. No a my ženy sa vlastne tým, že sa tak zameriavame na ten výkon, chceme dosahovať to, čo muži, chceme tú kariéru, chceme tie peniaze, chceme neviem čo všetko, čo je na jednej strane úplne v poriadku, len my sa tak strašne snažíme dorovnať tým mužom, že už úplne padáme do tej mužskej energie, že tá mužská energia v nás naozaj začína silne narastať, aj skrz toto, aj skrz to, že sme vlastne počas tých vojen boli nútené prebrať to vedenie, často ako keby veľa z nás. A preto vlastne my ženy sme zrazu natlačené v tej mužskej energii, ideme na ten výkon, sme super hrdinky, máme zvládať domácnosť, deti, kariéru, šport, cvičenie, varenie a ja neviem ešte čo všetko. No a vlastne, kde je cyklus, kde je intuícia, kde je pocit, kde je nejaké riadenie sa tým, robím čo cítim, naše srdce a tak ďalej. Kde to je? Proste je to ako keby strácame kontakt s týmto a v podstate sme tie, ktoré už zvládnu všetko same, všetko si urobím sama. Postavím si dom pomaly sama, elektrínu si opravím, nepotrebujem muža. A pritom, a to som nepovedala, jedným z primárnych znakov ženskej energie je prijímať. A pokiaľ ja ako žena nedokážem prijať pomoc, a nie preto, že ju potrebujem a som závislá, ale preto, že môžem ju prijať. Pretože ten muž je stavaný na to, aby mi zobral tie tašky, lebo je silnejší, no tak nech sa páči. On sa cíti tak, že má význam a že niečo robí. A ja sa môžem proste uvoľniť a popri ňom si tancovať a on bude nosiť tie tašky, všetci sme spokojní. A ja som mala kedysi vlastne to, že keď... sa to strašne smiem. Že keď muž vlastne mi chcel pomôcť, mi napríklad zobrať niečo, mňa to urazilo. Ja sa to dotklo, akože čo si myslíš, že ja som slabá, že ja to nedokážem zobrať, prečo mi to berie, šibeti? To bola moja reakcia. A aj keď sme boli napríklad v obchode s priateľom, tak ja som povedala, mám zobrať ten nákup a ja som si to sama dotlačila do toho, že on mi ten nákup už potom dal. Že ja som ho nosila, hej. A ja som v tom čase teda mala problém aj s menštruáciou, nemala som ju dlho a tak akože veľa takýchto vecí. No a úplná facka bola, keď mi vlastne môj vtedajší priateľ, možno som to už niekde spomínala, povedal, že išli sme domov a mali sme dom, ktorý bol ako keby taký, že nemal výťah, boli tam schody a ja som nemala nič, on prišiel, bol na bicykli alebo niečo a ja som mala proste prázdne ruky, on mal ten bicykel a on mi hovorí, že vyniesieš mi prosím ťa ten bicykel a ja na to tak pozerám. Úplne mňa objal studený pot, ja len, že čo sa práve teraz stalo? Muž sa mňa ženy spýtal, či mu vyniesiem bicykel. A úplne som vtedy pochopila, čo ja robím, čo ja sama mu robím. Že ja mu beriem tú silu, ja som ho reálne tým svojim konaním dotlačila do toho, že on sa ako keby, že sme sa úplne otočili, hej, v tom vzťahu. A pre mňa to bol veľmi silný zlomový bod, kedy som sa ja viacej začala uvoľňovať do svojej ženskej energie a pochopila som, že my chceme, aby muži nás viedli. My chceme, aby ten muž nás zobral, povedal, poď, tu ideme sa najesť, ale my im berieme tú silu same, veľmi často. Skrz toto všetko, skrz tú minulosť a skrz poďme sa vyrovnať mužom a tak ďalej, vlastne my same mužom často toto berieme a tí muži sú ako keby, cítia sa neužitoční. Oni už ani nevedia čo, kde, ako, keď už aj niečo urobia, tak ich proste zvozíme jak malých chlapcov a nedávame im priestor, dôveru, hej, častokrát, že ono áno, keď poprosíš muža o to, aby, ja neviem, ti zavesil nástenku a proste trvá mu to pol roka, tak mu to trvá pol roka. Ale keď počkáš a on to nakoniec dokáže, urobí a ty mu to občas jemne pripomenieš, tak a potom mu povieš, že ďakujem ti za to, že si to urobil pre mňa, tak jemu to ako keby práve pomôže a povie si, proste hej, že toto som zvládol, ako keby, že urobil som to dobre, ona je spokojná, šťastná, tak idem na ďalšiu úlohu. Alebo chcem to spraviť znova, hej, že znova chcem zažiť tento pocit toho, že jednoducho som niečo keby dosiahol. Ale že keď my spravíme to, že mu to povieme raz, zavezuj prosím ťa, on to neurobí do 20 minút, tak si ju zavesíme same. Tak on ako tak kúká, že tak vie si to spraviť sama, tak na čo som tu vlastne? A zrazu sa tí muži strácajú v tom všetkom. Taktiež
chceme zrazu, aby sa s nami rozprávali. Oni ani nevedia pomaly, čo to znamená vyjadriť, čo oni cítia. Oni sú tu často. Oni proste sú oveľa viac racionálni ako my. A kedysi to nebolo, že poďme sa porozprávať, že vtedy mali muži jasne danú svoju rolu, ženy svoju rolu a tak to bolo hotovo. A teraz zrazu sa od mužov chcú veci, ktorým úplne nerozumejú. Je to pre nich nové, sú v tom takí trošku stratení. A taktiež, prečo často vlastne ako keby sú muži skôr chlapcami a nie mužmi, je preto, lebo sa tu stratili akékoľvek iniciačné rituály. To znamená, že nejaký prechod z chlapca do muža tu nie je. Pre ženy je to menštruačný cyklus, že na každý mesiac je nútená vlastne tými fázami sa vyvíjať v tú ženu viac a viac, pozerať sa na tie svoje tiene, stretávať sa s tou bolesťou fyzickou, psychickou, poznáme tie stavy, takže my sa s tými tieňmi stretávame pravidelne, čelíme im a tak ďalej a tí muži nemajú nič. Kedysi to bolo práve to, že išli na vojnu a zase ja to neobhajujem aj neverím, že by sa to malo vrátiť, ale bolo to tam. Ešte predtým a niektoré kmene to majú stále. To boli rituály, že proste museli odísť niekde do lesa a vrátiť sa odtiaľ. Niektorí tam zomreli, niektorí sa vrátili. Bolo to drsné, ale keď sa ten muž vrátil, tak zrazu uvidel to, že aha, ja som proste ten muž, ktorý už dokáže zvládnuť toto, postarať sa o seba, tým pádom postarať sa aj o tú rodinu, o tú ženu a vniesť tam tú svoju silu, že proste cítili tú silu. Toto som zvládol, som dostatočne silný, schopný muž na to, aby som mohol viesť, aby som mohol proste ukazovať ten smer, a ako keby poskytnúť tam tú stabilitu. A toto nie je v dnešnej dobe. Je škola, práca, väčšinou. A preto sa často muži zobudia, až keď prejdú nejakou ťažkou životnou situáciou, rozvod, alebo aj ťažký rozchod, alebo smrť blízkeho, alebo niečo podobné, choroba, tak proste zrazu sa ako trošku začínajú uvedomovať. Nie všetci, ale ako keby, že nakopne ich to, respektíve je to žiaľ Bohu pre nich už jediná možnosť, ako prejsť nejakými takými ťažšími vecami. Vtedy sa ten muž dokáže vlastne ako keby uvoľniť, alebo teda objaviť tú svoju silu a potom ju môže poskytnúť žene tú oporu. Čiže, ak chceš mať doma pri sebe takéhoto muža, tak proste sa s ním ako keby neopečovávaj ho na jednej strane ako jeho maminka. Nemusíš mu oprať všetko, uvariť všetko a úplne, že aby mal tip-top. Ako keby nechaj ho aj trošku prejsť niečím náročnejším. A zároveň, keď už ako keby vidíš, že nijako to nejde, tak mu jednoducho povedz, že prepáč, ale takto sa to nedá. Buď niečo urobíš so sebou a nejakým spôsobom sa vyvinieš a ja sa dovtedy, odsťahujem, alebo budem žiť presťahujem sa do druhej izby, alebo proste spolu nebudeme, alebo nevieme, že treba ich trošku do toho aj kopnúť, lebo keď my len ich tak akože sa o nich staráme a túto máš večeru, obedíček, raňajočky a kávičku a neviem čo, tak oni nemajú ako keby ako do toho vstúpiť, A zároveň je vlastne naša úloha, ženská, byť v tej ženskej energii. To znamená, prosím ťa, otvoríš mi fľašu, zoberieš tento nákup, pre mňa to je ťažké, urobíš toto a toto a príjmaj pomoc, príjmaj kompliment, keď povieš, že si krásna, tak mu nehovor, Ježiš, to zase hovoríš, lebo chceš neviem čo, ale ďakujem. Kúp si kvety, kúp si krásne šaty, staraj sa o seba, proste používaj svoju intuíciu, povedz mu, prepáč, Zlatko, teraz to tak necítim. Jednoducho len buď v tej ako keby ženskej energii. Ja viem, že to je ťažké v dnešnom svete, ja viem, že je to, že proste príjem milión argumentov, ale ja musím chodiť do práce, ja musím sa starať o deti. Rozumiem. Skús to popri tom. A skús to tak nejako, sa to celé, uvidíš, že sa to krásne postupne doladí a aj tam, kde ti to prišlo nemožné, ti to už zrazu možno príde možné a nebudeš nakoniec musieť ísť po tie deti, lebo po ne skočí suseda alebo suseda a postupne sa ti to celé bude pretransformovávať a prerábať. Čiže je to taký môj krátky vhľad do tejto témy, prečo to takto väčšinou v tých domácnostiach funguje alebo skôr nefunguje. A čiže komunikuj, ako veci máš, nechoď okolo horúcej kaše, skús mužom pomenovať veci, že priamo a rovno, ako sú. Kľudne ich aj zopakuj, pripomínaj, ja viem, že je to otravné a ja viem, že by si to nechcela opakovať, ale skús to. A proste len ako keby vnímaj svoju ženskú energiu a vráť tomu mužovi tvojmu jeho silu. Povedz mu, toto zvládneš, toto dokážeš, prosím ťa, urob to. Potrebujem ťa a keď to urobí, ďakujem, veľmi si to vážim, si úžasný za to, že chodíš do práce, že nás proste sa o nás staráš a tak ďalej. Že skús mu trošku, muži potrebujú úctu a rešpekt.
a keď ju dostanú, tak veľmi radi sa potom budú v tom mužstve ďalej posúvať. Viac na túto tému bude v mojom kurze, o ktorom ti dám info už čoskoro, keby ťa zaujímalo. Tam si budeš môcť aj tak nejako uzrieť svoje presvedčenia o mužoch a ženách a kopec ďalších vecí. Bude tam aj cvičenie na mužskú ženskú energiu. Takže keď budeš sledovať tieto videjka alebo môj Instagram či Facebook, tak budeš vedieť viac. Všetky info tam určite budú. No a keby si mal alebo mala nejaké otázky, tak sa ma určite pýtaj. Ja budem veľmi rada, aj keby si chcela na niečo natočiť video, že by si mal nejaký nápad na akú tému, tak mi proste len napíš. No a počujeme sa na budúce. Pa, pa!